Takže čaute ľudia, vítam vás Petko, som sem a dneska tu ideme chodiť na random Minecraft servery, ktoré samozrejme nemajú whitelist. Takže ideme na to, ešte sa vám chcem ospravedlniť, že moje videá nie sú postrihané, pretože aj ja sa ich niekedy snažím postrihať, ale keď som dal jedno video renderovať, tak som zistil, že keď to nemám zaplatené, tak mi vie vyrenderovať iba 1 minútu z toho videa. Čiže moje videá nejaký čas nebudú zostrihané, ale potom ich samozrejme strihať budem. No takže môžeme sa tu pozrieť, keď tu máme servery. Mohli by sme skúsiť napríklad na tento Finecraft. Tu mám otvorenú verziu 1.21.8. Takže ja si myslím, že toto môžeme skopírovať z IP adresu. Áno, hrám teraz, keďže tu mám odomknutý multiplayer, tak hrám teraz na tom neplatenom Minecrafte, na The Launchery. Ale no, viete prečo. Dávam hore v karte video, možno. A tam budete mať video, kde som to vysvetľoval. Ja som už loginoval. Dobre. Tak na tomto servere som už asi niekedy bol, keď už som tu prihlásený. Koľko tu hráčov? Sme tu len dvaja. A ten typek je helper. OK. No tak sa tu pozriem. Minecraft, nejaká budova. A jo, ten server si pamätám. Áno. Jo, to budu si pamätám. Stále staveniště. Ne, nevím, kdy to dodělám. XD trpělivost plus. Bože, to jsem. Nějaký Deep Dark tu robí nějaký? Nič nemůžem, nevím. By som mu to celé zničil. Král Klacek. RIP. OK. Nemáš oprávnění k prohlížení obsahu tohto kontajneru? What? OK, dobré. Toto asi nie je tento smer veľmi zaujímavý. Ideme na nejaký iný. Toto je tých serverov úplne hromada, pozrite. Tu bol miner. To není gamer. Skúsime. Skúsime ísť na server miner, ktorý je určite fake, ale tak. Neviem, skúsim to. Jo, OK. Crafter SMP. Nevidím Enderman. Ideme na server Enderman. Zmažeme. Tak. Počkaj, som dal len Včko, som nedal strelu, ale iba OK. Kreatív, to je pre 1.14. OK, z toho nič. Survival ozále. Viete čo, skúsime nejakú inú stránku. Toto. Minecrafthosting.cz. To sú aj servery nejakých hráčov, čo proste verejne nechcú mať ten server. Ale nemôžeme ísť samozrejme na whitelist nejaký. MC Clarka, to tam je whitelist, OK. Potrebujeme nejaké pre verziu 1.21.8. Anarchy-Lens, to nevyzerá, že by to... Random 1.20.1. Tu ich není toľko veľa. Ne, tam je whitelist. Ale môžeme sa tam skúsiť pripojiť, aké je to pre inú verziu. Tak skúsime sa pripojiť. On je dokonca vypnutý. OK. Dáme si to zoradiť podľa verzie. Zase nájdeme 1.20 a tu je. Tak, to teraz 1.21.7. OK. Tento vyzerá dobre. Dža 5. Nejaký divný opačné L-ko. OK.
Prečo nie? Trelca a Trello. Aha, tak ja som dal Shift 2. Nevadí. Connecting to server. OK, to máme. Dajte odber na kanál 588. Pozerá, že toto je nejaký súkromný server, som tu ale sám. Ale chcem nájsť tomu typkovi basku, alebo typk. Tu je drevo, tu asi bol. Jo, tu určite bol, toto tu určite... Bože. Co to je? Niečo? Ne. Áno, ja presne viem, na čo bolo hento. Schováva sa ten pred vami. Áno, a tuto sa stával pred vami. OK, tu sa stával 1 000 000 blokov. Ale je noc, kamarádi. A ináč chcem vám povedať, že Survival séria končí. Áno, mala veľký úspech. Áno, nemám môj skin, lebo som vám hovoril, že som na tomto launcheri, ale moja Survival séria končí, pretože keď som ju natáčal, tak som scipnul. Jo, je to veľmi jednoduché. Bola to veľmi úspešná séria, ale tak čo sa dá robiť? Som noob. Dobre, teraz neviem, čo tu mám úplne robiť. Si využijem takú istú taktiku ako ten týpek. Ale potrebujem... Tam sú planiny, tam možno budú nejaké tie ovce. Creeper. Enderman tam je, ne. Dobre, nevadí. Keď som nebudem kúkať do očí, boho hitové, tak by to malo byť v poriadku. Ďalší creeper. Sorry, to nie sú planiny, ale savana. Ne, tu je zase tá ona stola. Mangrove. Čo to je to kopiesko? Čo ten typek robil? Keď to nie je jedna osa, iba milión creeperov. OK, tam vybuchlo. OK, tak to žiadne ovce nie sú. Nevadí. Asi nevadí. No tak viete čo? Ja sa asi zakopem. K tomuto serveru sa potom zase vrátime na konci videjka. Tak, dobre. Aké tu máme ešte? Chicken craft. To je na 1.8. To asi nie. Ja vlastne tu mám všetky tie. Chcem nejaký, kde je aspoň jeden hráč. Toto asi úplne nie je nejaký. Dáme takže hráču a teraz na toto áno. Tuto Craft. OK. Z toho máme video bude dole v popisku. Alebo hore v karte. OK. Tak nič. Inak čo znamená toto bunch? Kto vie, napíšte mi to dole do komentárov. Neviem, čo znamená bunch. Ja by som chcel len vedieť, koľko toto videjko už trvá. OK, tak to asi nechcem. Ne! Kamo, neštvíme. Tak dobre. Nechcem zbytočne spraviť veľmi dlhé video, pretože potom vás to nebaví a proste to vypnete. A zhliadnutie mám tak akože z jednej sekundy, takže tu je ten Minecraft, tam sme boli. Tu je nejaký survival, je tam jeden hráč, ale je to na inú verziu. Čiže ja si teraz asi idem dať takto sem 1.21.4 a proste idem na to. Padaj. Nemám ten launcher, mám Titan launcher. Hej, mohlo by sa to otvoriť. Viete čo, ja zatvorím toto. A už to je dobré. Tak, verzia 1.4. Načíta sa to. Chcem tuto vedieť, že... Aha, dobre, je to ona. Tak, bum, hrať. Áno, teraz sa mi tu bude otvárať milión tých, pretože som
klikal jak úplný blázon. Dobre, zatiaľ si to môžeme skopírovať, kde to bolo. Aha, tu ten survival. Áno, dobre. Keďže tam je ten hráč, vlastne to survival a ja mám milión svetov tiež survival, že proste chápete, keď idete hrať survival, proste nevymýšľate nejaký názov, proste nazvete survival a hotovo. Tak asi to. Dobre, toto bude posledný server, pretože ak som hovoril, keď to videjko bude strašne dlhé, tak proste vás nebudete baviť. Posledný server, ešte som hovoril, že sa vrátime potom k tomu, tej veci. Tak skúsime ešte. Počítavam shift a v. Poď, prosím. Je ten server zapnutý? Jo, je zapnutý, mám správne verziu, že tam jeden hráč. Dobre, skúsime to znovu, možno to pôjde. A možno aj nie, dobre. Tak ideme sem. Je už deň? Nie. Ok, nevadí, tam je skeleton. Mám veľa skeletonov. Dobre, nebudem tu čakať, kým bude deň. Dúfam, že sa vám to video páčilo. Neviem, koľko trvalo, prečo sa nebude pozrieť, ale bolo trošku kratšie. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a čau!